tak aj. No, no hore nebude. Aha, tu máš aj jednu v strede čiernu chamadicu a on ti ukáže, či ju nájdeš. No, dobre. Či máš dobré oči? Toto je ona. Či máš dobré oči, ukáž potom. Všetky sú takéto. Osatné. No ja mu pripomeniem, čo robím volách, kedy. Či máš dobré oči, hej? No. Tak aj s týmto sa dá spraviť, kuzla. Aha. Vidíš tu čiernu? No, vidím, vidím. Tuto hľadáme, hej. Tuto hľadáš. No. Vidíš to? Vidíš? Pozeraj sa to. No, no, no. Ty musíš hľadať, ale nie, že sa dívaš do oného. No, veď. No, a? No, natrieme to, uležíme to, aby mal lepší, má majster. Aha. Mm-hmm. Vidíš to? Vidíš, že táto, tuto budeme hľadať, hej? Hej. Tu. Tu budeme hľadať. A teraz mi povedz... Zle sa chytá. Prehni si to. Novú, daj mu novú. Je, musí prehnúť troška. Hej. Musím troška prihľadať. Zle sa mu to chytá. To by nájdeš potom. Tam je tá... Ale ešte viac ju zlomte ju, lebo tieto dve sú zlomené a to nie je. Aby som nevidel. No. No. Tak, a teraz... No. Tam je tá... No. Hej. To je kurva, to je... Nie, ja ti dokážem, aha. To sa pozeraj, aha. Vidíš ju? Tu ide. Tu ide. Kde je? Tu je, tu je. Dobre, je tam. Tak sa povedeš, je tam. Tam nie je. Čože? To čo? Ešte raz, ukáž to. Ja ti ukážem, ako majstri robia, vieš? No. To nie je karty, to musíš vidieť aj rukami. Ja. No. Aha, tu je. Vidíš ju? Tu je. Kde je? Tam je. Tu je. Tak ju povedeš, či je tam. Není. Čože? Čože? To boli toto je škrupiny toto. A ešte raz, poď. No. No, tam je, no. Vidíš ju? No. Tu je. No. Tu je, no. Kde je? Tu je. Hori či to. Vidíš to. už som píšal na princíp. Pozeraj. Už som píšal na princíp, hej? Keď si vyšiel, tak je dobré. Hey, hey. Pozeraj. To sa stane. Tu je? Nie, nevadí. Tu je? Nie. Tu je. Dobre. už som píšal na to, už viete. Šikom na ruky. Šikom na ruky. Dobre, dobre. Dobre, ale dávaš si na fest, dávaš si na fest. Ja to s kartami robím. Dobre, pozrej teraz je. Hej? Hej? Tu je, zase. Ja, šikom na ruky. No a teraz je. Je. Už si ho jebal. Už som vedel. No ale budeme.